ešte tu. Peťa, zavolaj Elu, nech ide už preč. Ela. Veľké dielo a to vás trafí. Určite. Poďte rýchlo dozadu. Šup, šup, šup na chvíľočku, potom to môžete ísť. Aký to má dostrel? Jasne, ešte. Chceš vyskúšať? Pán Grof, ešte? Ešte trošku. Ešte? Keď ich mrzí život na vlastné riziko. Ja ich držím. Už? Toto bolo čo? To bola taktická! Toto sme nemali v pláne. Ja som tu videl také slečny v červených krížoch. Takže ešte raz, aj s bolavým zadkom, skupina historického šermu Výkon z Ostiny. Ďakujeme. Banda. Vpravo, bok. Bubeník, bubnovať. A vy, pochodom, hop. Takže ešte raz veľký potlesk pre skupinu historického šermu Výkon. Ďakujeme veľmi pekne a teraz máte možnosť vidieť, na scéne sa už chystá divadlo Aktores z Rožňavy, ktoré bude hrať ale až neskôr, až večer, okolo 7:30 a dovtedy